Vítajte pri ďalšom videjku. Zás som na prechádzke lesom. Idem cez kopec na hotel. Na pivko. Badal som pekný peň. Takže nehoci. Dnes to idem vyskúšať 3 technikami. Najprv to bude no spin, potom military a nakoniec tiež military, ale trochu technikov, ako keby pri no spine. Tak poďme na to. Teraz military. A teraz tiež military, ale trochu ináč. Tak, boli tam všetky. Každý inou technikou. Ak idem kráčať ďalej, možno ešte nejaký cestou nájdem a zase zahádžem možno trochu inač. Tak sa majte pri ďalšom videjku.